Hánov chce sa opäť dostať do centra pozornosti. Futbalový štadión sa začína pomaly zaplňať a všetci sa tešia na bohatý program, ktorý tentokrát s futbalom nebude mať absolútne nič spoločné. Pohodlne sa teda usaďte a začnite leto s elánom a spolu s nami. Určite viete, že nielen pre Bánovčanov nastal veľký hudobný sviatok. Prípravy na túto pre nás nezvyčajnú megaakciu sa naplno rozbehli už vo štvrtok, kedy priviezli dve pódia, množstvo svetiel a zvukovej aparatúry, ktorú samozrejme musela niekto poskladať, aby bol výsledný efekt ten, ktorý sme tu mohli napokon vidieť. Deň D padol na sobotu 25. júna, kedy sa brány štadióna otvorili už pred 14. hodinou. No a o malú chvíľu na to všetkých privítali aj úvodné tóny popoludnia. Slobodný je free a obloha sky. Mier sa povie peace a láska lám. Tých pár slov podstatných. Ak cítiš ich, ak vieš, potom celý svet ti rozumie. A práve tie patrili bánovskému rodákovi, ktorý nám všetkým dokázal, že aj z malého mestečka môže vzísť veľká hviezda, ktorá však napriek sláve na svoje rodisko nezabúda. Tak ono vždy to, človeka to vracia z každého kúta sveta, vždy do toho rodného mesta a miesta. A ja takisto veľmi rád chodím do Bánovec, pretože v Bánovciach som sa narodil, vyrastal som tu a mám tu strašne veľa kamarátov. A aj keď žijem už strašne veľa, už pomaličky polovicu života žijem v Bratislave, ale napriek tomu je toto moje rodné mesto a budem vždy naň pyšný a hrdý. Hudobné štýly, ktoré počas celého dňa odzneli, boli naozaj rôznorodé. Na pódiu sme si mohli vypočuť aj reperskú dvojicu Vec a Zverina. Aj táto dvojica zožala veľký úspech a nielen svojimi pesničkami, ktoré rozbalili naplno. Niektorým Bánovčanom totiž dali možnosť ukázať, čo v nich je a zarepovať si spolu s nimi priamo na pódiu. Nastáva moment, keď sa sme sám a krávi. Sedíš vedľa mňa, tvoja ťa nepozná. Tvoja ťa zrcáka je kapáre nepozná. Musím sa dostať, kamarát, už je to jasné. Toto tu celé šepuje a pilúte zase. Pohľadne zvoju, toto tu palicu. Nedávno skončil tretí v obľúbenej československej speváckej súťaži. Prihlásil sa do nej vraj preto, aby prezentoval svoj obľúbený štýl hudby reggae, čo sa mu aj darí. No a ako bol spokojný s atmosférou celého popoludnia? Tak úplne poprvé jsem vystupoval, krásna příroda, sluníčko, přeje počasí, všechno a lidi super, takže užil jsem si to tady. Čo hovoríš na publikum a děvčata? Děvčata super, publikum taky super, tak užil jsem si to, já jsem se užil osobně. Ak ste ešte nevideli davové šialenstvo, tak pri ďalšom vystupujúcom si tento pojem určite ozrejmíte. Super, ahoj! Presne tak, Martin Harich už tradične zožal úžasné ovácie, ale povedzme si úprimne, že si ich aj zaslúži. Veď tento 15-ročný chalan si môže naozaj povedať, že toto je to, čo ho baví a ak na sebe bude aj naďalej pracovať, nemusí vôbec zapadnúť do zabudnutia ako mnohí jeho spolusúťažiaci. Po takom krátkom čase určite je aj byť na čo hrdý, veď to, čo predviedla táto skupinka mladých nádejných hviezdičiek, stálo naozaj za to. Alebo chcete tvrdiť, že nie? Zdravím, pozdravím všetkých z Bánoviec. Bolo to úplne super, nám sa hralo skvele, zvuk bol fajn, atmosféra skvelá, ľudia skvelí, všetko skvelé. Tvoja najfanúšička v Bánovciach je ktorá?
Také ryšavé dievčatko, také strašne... A ty, samozrejme. Ale mám svoju najfanúšičku v Banovci. Ryšavé dievčatko? Áno, také ryšavé dievčatko. Takú pozdrav. Pozdravujem ryšavé dievčatko, ona vie, ktorá to je. Dobre, povedz mi, koľko hráš so svojou kapelou? Asi 3 týždne. Ono to znie strašne blbo. My sme mali včera koncert, takú veľkú premiéru u mňa doma v rodnom Liptovskom Mikuláši. Dopadlo to strašne super, čo som teda rád. A tu na vlastne... To bola taká druhá premiéra s kapelou a sme sa tak zocvičili rýchlo po Superstar. To sú skvelí muzikanti, som na nich hrdý. S pribúdajúcimi hodinami priamo úmerne pribúdali aj hudobné esá na sprievodnom pódiu. Vynikajúcim výkonom popoludnia určite zaujala aj prvá hardrocková kapela na Slovensku. Zdravím všetkých, ahojte, Bánoce na Dobranu, ahoj. Ahoj, zvyšok sveta. Aj keď doma nie som nikdy sám, kde len môžem, tajne čítam Šlabikár, len pre vás! Priam neskutočné výkony nielen spevácké, ale predovšetkým pohybové predviedla táto úžasná takmer 30-ročná kapela, na ktorej je naozaj vidieť a cítiť, že hudba je ich život. Áno, máte dobré informácie, áno, je to tak, že vlastne o nejaký rok a pol naša kapela dovrší 30. výročie. A myslím si, že to oslavíme tak, jak sa to má. Normálne vo veľkom štýle, tešia sa na to aj naši fanošikovia a spravíme koncerty po Slovensku aj po Čechách a oslavíme 30-ku. To sa aj patrí oslaviť. Na Bánovskom pódiu si kapela zahrala prevažne staré dobré hity ako Šlabikár, Dnes, Nekonečná pieseň, Pravda víťazí, Ja sa vrátim, či Matka. Mama, ja to dávno je. A takto krásne sa s Tublatankou rozlúčilo bánovské publikum. Nielen počas vystúpenia tejto kapelky si vychutnávali celú atmosféru aj moderátori podujatia Andrej Byčan a Erika Barkolová. No a prečo prijali ponuku moderovať práve u nás? No, lebo vy tu v Bánovciach máte takúto úžasnú akciu. Ako toľko to spevákov na kope, takých úžasných a ten absolútny vrchol, ako je Elán, tak ako sorry, toto nemáme ani v našom hlavnom meste. Či hovoríme od veci, Andrejko, ako to je? Hovoríš veľmi dobre. Prečo v Bánovciach nad Bebravou? Lebo široko, ďaleko, nikde inde Elán nevystupuje. Preto Bánovce nad Bebravou. Dobre, na takom obrovskom stage, pozri, to si potom nafilmujte. Hej, jeden oproti druhému. A tam nedovolia moderovať, na tomto malom, chápeš? Ja chcem ísť na ten veľký, ja som zvyknutá na tie pódia. Výhradne mužskú spevácku osádku aspoň na chvíľu prerušila a spestrila speváčka z nedalekého Partizánskeho Barbara Dubinová, ktorá sa tiež pridala k tomuto pestrému dňu. No a ako sa jej vystupovalo s takými hviezdami? Výborne, ja som práve že nechápala, že prečo práve my máme taký výborný čas. Fakt asi to zhora prišlo len tak náhodou, ako veľa vecí. A mne sa hralo úplne úžasne, ja som bola výborne naladená. Úžasní ľudia sú tu, moja kapela je úplne neskutočná, pretože je to partička ľudí, s ktorými si veľmi dobre rozumiem a sme taká banda, proste bavíme sa, nás to veľmi baví. Čo bolo aj naozaj vidieť, okamžite ako vstúpili na pódium, začali sa zabávať, čo sa samozrejme páčilo aj divákom, ktorí sa rýchlo pridali. Rock a folk, dva štýly, ale iba jedna skupina. Určite viete, že hovoríme o terchovskej kapele Arzén.
väčšina mladých ľudí sa stráni ľudových pesničiek. Tento štýl však oslovuje práve aj takéto skupiny. Ale aj pri Arzene nejde iba o prearanžované piesne, majú obrovské množstvo svojej vlastnej tvorby. Veď za 28 rokov spoločného hrania stihli toho určite veľa. Keby si mal vybrať jednu vašu najpesničku pre teba, ktorú by si si, že tak toto je moja topka? To je tá pesnička, ktorú poznajú diváci a nemusím ja spievať. To je vždy top. Takže v každom meste a pri inom poli vždy iná. Áno, prosím tak. Na tento pozdrav čakalo viac ako 10 tisíc divákov, ktorí sa tešili na zlatý klinec večera v podobe jednej z najväčších legend hudobného showbiznisu na Slovensku. Skupina chalanov, ktorá sa v 68. dala dokopy okolo Vaša Patejdla, to myslela s hudbou naozaj vážne. Veď Elán nám hrá svoje hity už neuveriteľných 42 rokov. Skupina Elán hrala na Slovensku už asi všade, ako sami spievajú od Tatier k Dunaju. Teraz máme možnosť vychutnať si Elán v našom meste a je to pre nás veľký sviatok. Čo znamená pre Joža Ráža sviatok a kedy to je? To je vtedy, keď s nikým nič nemám, keď som zavretý vo svojom dome, zatiahnuté záclony, vypnuté telefóny a nikto na mňa nevie kontakt a nikto sa so mnou nemôže spojiť vtedy. Ja sám s pohárom whisky v ruke a cigárov v druhej. To je všetko, čo potrebujem. Nič viac nechcem a nič viac nepotrebujem od života. Človeku je smutná za tým, že mu mala dobré. Všetky sú rovnaké, každá je iná. Nohy do patáka zhodláme zlým. Spoločne vstúpame po schodom s nimu do pekla, do rája. Pesničkou Kaskader sa skupina prehúpla do svojej novej éry, z ktorej pochádzajú tie najväčšie Elánovské hity a tiež ich prvý debutový album 8 svetadiel. Mnohí z vás si možno pamätajú aj začiatok 80. rokov, kedy táto hudobná legenda koncertovala po prvýkrát v našom meste a nebolo to naposledy. Isté, boli sme tu samozrejme, aj dokonca nie až tak dávno, myslím, že to nejak 2 roky naspäť sme tu hrali na nejakej akcii, takže áno, že my sme hrali všade, takže to máme utkvete celé Slovensko. Diskografia obsahuje niekoľko desiatok vydaných albumov s množstvom nesmrteľných hitov. V roku 1985 sa na istý čas rozišli cesty Elánu s Vašom Patejdlom, ktorý sa v tomto období venoval svojej vlastnej tvorbe. Tak veľmi známe o vás bolo, že ste robili aj určité obdobie pesničky pre deti. Bolo to pre vás nejaké znamenie alebo symbolom, alebo prečo to bolo práve? Tak ja som povolaním skladateľ, naozaj povolaním. Vyštudoval som Vysokú školu muzických umení, odbor kompozícia ešte u profesora Mojzesa. Takže pre mňa komponovanie, skladanie rôznych druhov hudby je, by som povedal, chlebičkom a snáď okrem dýchovky. Ale aj tu som vyskúšal, ak si pamätáte, pesnička
čo ja viem, mláďata na konci je dýchovka, alebo po schodoch tam je tiež dýchovka. Takže aj to som vlastne robil. Tak to je pre mňa vždy taká nejaká výzva, keď dostanem ponuku urobiť niečo. Osobne aj vážnu hudbu, filmovú hudbu, sme spomínali, pesničky. Takže pre tie deti to určite bolo aj obdobie, keď ja som mal malé deti a svojím spôsobom som im to trošku aj im splácal, tú moju častú neprítomnosť doma, takže bolo to také obdobie, keď to bolo také populárne a nielen ja som to robil, samozrejme Peter Naď, Beata Dubasová a myslím si, že aspoň trošičku sme tým, dneska sú to už určite dospelí ľudia, sme im trošku otvorili bránu do tej hudobnej sféry. A práve v tomto období natočil Elán aj svoj kultový film Rabaka. Čo by ste si povedali na to, keď ste sa ocitli vlastne v tom období, keď sa vytváral film Rabaka? A vtedy to bolo vlastne pred tým 89. Tak bolo to tak aj v skutočnosti? Fungovalo to naozaj tak, ako to v tom filme bolo? No tak ten film je z veľkej časti zo života. Kopíruje to, čo sme žili a to, čo sme zažili. A bolo ťažké ho vytvoriť, lebo bolo ťažké bojovať s režisérom, ktorý to chcel na efekt a my sme to chceli na pravdu, ale ja si myslím, že je dobré, že ten film je, že predsa len niečo zaznamenal. V tento večer sme si všetci spoločne naň zaspomínali aj vďaka jeho titulnej skladbe Čaba neblázni. Železné jadro Elánu tvorí trojica Ráš, Baláš, Patejdl. Nie všetci však túžili byť odmala hudobníkmi, napríklad taký Jano Baláš. Ja som chcel byť lesníkom. A bohužiaľ, mi to nevyšlo. A z akého dôvodu? Čo bolo dôležitejšie? Čo bolo dôležitejšie? Tak keď chceli ste byť lesníkom, to bol váš sen, tak čo sa stalo, keď zrazu hudobník? No, žil som v meste a nie v lese, no, to je ten problém. Aj keď som do lesa strašne rád chodil. Samozrejme, že na koncerte nezneli iba piesne z prvých albumov, ale aj z tých posledných. K ním patrila napríklad pieseň Tretie oko z rovnomenného albumu. Vášo však okrem hitov pre skupinu Elán vytvorila aj mnoho skladieb pre iných spevákov, no nie len to. Spýtaj, vaše pesničky znejú v rôznych kultových filmoch. Čo to znamená pre vás ako hudobníka, keď si ich tí ľudia prenášajú aj do svojho života, idú po ulici a spievajú si to v určitých situáciách? Tak to je to asi to najkrajšie z tohto nášho povolania alebo zamestnania, ako to nazvať, že človek sa stretáva naozaj s tým, že to, čo robí, asi má nejaký zmysel a že prináša ľuďom radosť, takže to je to najlepšie ocenenie. Samozrejme, ono treba z niečoho žiť, takže aj tie peniaze sú občas dôležité, ale bez toho to nejde. Je to také určité posolstvo. Dvojhodinový koncert Elánu nabitý hitmi a spomienkami, ale aj celé hudobné popoludnie ubehlo až príliš rýchlo. Neskutočná atmosféra tohto výnimočného dňa bude v nás všetkých ešte dlho rezonovať. Po skončení koncertu sa na pripravenej afterparty poďakoval hlavný organizátor spolu so zástupcom generálneho partnera všetkým účinkujúcim, ale tiež ostatným sponzorom, bez ktorých by sa táto výnimočná akcia neuskutočnila. Následne sa všetkým umelcom poďakoval aj primátor mesta Marián Chovanec. Zorganizovať tento megakoncert s viacerými slovenskými legendami bolo určite veľmi náročné, ale organizátori sa vyznamenali a zvládli to na výbornú. Come on.
opäť sme si vychutnali fantastický kultúrny zážitok s množstvom umelcov, ktorých len tak skoro na jednom pódiu neuvidíme. Tí, ktorí tu boli, isto neľutovali, no a tí, čo tu neboli, môžu len ticho závidieť.